V tejto časti sa budeme venovať odstraňovaniu negatívnych vzorcov a programov, ktoré si nesieme zo svojho rodu a ktoré sme prevzali v detstve od svojich rodičov. Očistíme vzorce, ktoré nás presviedčajú o niečom, čomu veríme, že si v živote nezaslúžime. Funguje to tak, že keď napríklad náš otec v detstve na nás nemal čas, možno nás často kritizoval, že nie sme dosť šikovné alebo pekné, hovoril nám: učeš sa, ako to máš tie vlasy, sadni si rovno, ako to ješ, stále si špinavá. Vinou toho sme nadobudli pocit, že nie sme v poriadku také, aké sme. Ak mama na nás nemala čas a odháňala nás od seba, tak sme nadobudli pocit, že si nezaslúžime lásku, že si nezaslúžime, aby nám tí druhí venovali svoju pozornosť a čas. Preto si vo svojej prítomnosti vždy pritiahneme k sebe takých ľudí, ktorým stále na nás bude niečo prekážať. Stále nás budú kritizovať. Stále s nami budú nespokojní. Rovnako ako náš otec počas nášho detstva. Tak ako my sami so sebou budeme nespokojné, ak stále budeme o sebe pochybovať, neustále si budeme myslieť, že sme málo dobré, málo pekné, málo schopné, budeme si do života priťahovať ľudí, ktorí na nás nebudú mať čas, ktorí nám neustále budú pripomínať, že si nezaslúžime byť milované. Nebudeme si na seba vedieť nájsť čas, nebudeme si vedieť dovoliť urobiť sebe radosť. Budeme na seba neustále pozerať kriticky. Jedna z dôležitých vecí, ktoré budete potrebovať, je nejaký krásny zošit. Ja som ich už zapísala niekoľko počas rokov cesty k sebe. Takže zošit, pero a tiež veľa čajových sviečok, keď sa budete čistiť. Cez túto techniku môžete riešiť akúkoľvek tému vo vašom živote. Keď si budete chcieť riešiť tému vašej žiarlivosti alebo tému závisti, že vám niekto závidí, tému nedostatku hojnosti, že vás stále niekto kritizuje, že nie ste vypočuté v zamestnaní, že sa necítite milované svojim partnerom. Jednoducho týmto spôsobom, ktorý sa teraz naučíme, si môžete spracovať akúkoľvek bolesť. Prvou témou, ktorej sa budeme venovať, je sebaláska. Takže nájdete a pomenujte pocity, ktoré vám nedovolia byť tu a teraz naplno šťastné. Zatvorte oči a precíťte v sebe, čo vám bráni, aby ste si mohli povedať, že ste tá najšťastnejšia, najočarujúcejšia a najlepšia žena na svete. Ako sa práve cítite? Zapíšte si to všetko do svojho zošita. Vyberiem vám nejaký príklad. Napríklad, že sa istá žena cíti nevidená a nemilovaná ľuďmi naokolo. Keď si žena zapíše svoju tému, zatvorí oči. Pracujeme s pocitmi v jej tele. Kde v tele cítite tento pocit? Keď si predstavíte túto konkrétnu situáciu, keď sú k vám druhí nepríjemní a vy sa cítite nevidená a nemilovaná, tu si doplní každý svoje pocity. Je to nejaké napätie v bruchu, stiahnutie v hrudi, krč v krku, tlak v hlave? Pomenujte miesto v tele, kde to napätie cítite a zapíšte si ho. Opäť zavrite oči. Odkiaľ pramení tento pocit? Poznáte ho? Vydajte sa spätne do minulosti, do vašich spomienok. Mohol sa vyskytnúť niekedy v puberte alebo ešte dávnejšie v detstve? Naše základné vzťahové postoje a vzťah k sebe samej najčastejšie vznikajú v rannom detstve. Dovoľte si preto ísť čo najhlbšie do detstva a nájsť tú situáciu, kde sa takto cítite a spojte si ju s vašim pocitom. V našom príklade nevidená, nemilovaná, pri ktorom som napísala pocit tlaku v bruchu. Precíťte a zapíšte si svoje pocity čo najvernejšie.
Skúste sa zhlboka nadýchnuť a voľne vydýchnuť. Zatvorte opäť oči a pokúste sa nájsť situáciu, keď ste sa takto cítili. Najčastejšie pri vašich rodičoch a v akých situáciách to bolo. Niekto, kto začína, si nedokáže hneď spomenúť. Ak bolo detstvo príliš bolestivé, nevieme si spomenúť na nič zlé či bolestivé. Väčšinou túto spomienku vytesníme a pamätáme si len to príjemné. Ak sa vám nič nevybavuje, môžete použiť vizualizáciu a predstaviť si svojich rodičov. Viete dobre, akí sú, tak si ich predstavte 20-40 rokov dozadu a že títo rodičia v minulosti vychovávajú dieťa. Vy sami viete, aké je to byť jednoročné alebo dvojročné dieťa a čo takéto deti potrebujú. Veľa lásky a nehy. Potrebujú veľa behať, skákať, slobodne sa prejavovať. Ako sa teda môže cítiť to malé dievčatko pri týchto rodičoch? Nájdite situáciu, kde sa cíti nevidené a nemilované. Toto malé dievčatko má niekde v srdci dieru. Tam, kde malo dostať pozornosť, lásku, porozumenie, prepojenie s rodičmi, dostávalo odstup, ignoranciu, ľahostajnosť, odpojenie od samého seba. V tej spomienke, v tom mieste je diera, ktorú si nosíte v srdci. A za každým, keď je k vám váš partner alebo iní ľudia trochu nepríjemní, tak okamžite začnite cítiť tú obrovskú dieru vo svojom vnútri. Vyberte sa do minulosti k tomu dievčatku, o ktoré sa potrebujete s láskou postarať. Potrebujete sa postarať o vaše vnútorné dievčatko. Konečne po tých rokoch nastal čas, keď prišla spravodlivosť, keď k tej popoluške, ktorá tam bola nevidená, nemilovaná, príde dobrá víla z budúcnosti a postará sa o ňu. Ukáže jej, že to, čo sa tam deje, nie je v poriadku. Že to nie je jej vina, ako sa rodičia k nej správajú. Samozrejme, že si v hlave uvedomujeme, že naši rodičia robili to najlepšie, čo vedeli. O tom sme už hovorili v predošlej kapitole. Na to, aby sme sa mohli postarať o rodičov, prijať ich, milovať a odpustiť im, sa najprv potrebujeme postarať o seba. To znamená dať úplný priechod svojim potlačeným emóciám. Venovať im úplnú pozornosť a prijatie. To je to, čo deti potrebujú a čo nám tak veľmi v detstve chýbalo. Vaše deti, vaši partneri, keď sa zmenia v hádke na malé deti, poznať to podľa reakcií ľútosti alebo trucovania, nepotrebujú nič iné, iba prijatie a vedomie, že majú právo cítiť sa tak, ako sa cítia. Že je v poriadku, ak sa im chce plakať, či sa cítia zranení alebo sklamaní. Toto potrebujeme urobiť pre naše malé dievčatko. Dať mu za pravdu a uznať všetky pocity, venovať mu láskavú pozornosť a vypočuť ho. Pretože namiesto toho nevideného a nemilovaného tam potrebujeme dať veľa lásky, veľa pozornosti a veľa podpory. Zapíšte si všetko, čo treba o tom malom dievčatku a pošlite za ním božských rodičov. Vyberte si rodičov z minulosti, z prítomnosti, nejakých, o ktorých si myslíte, že sú skutočne zdraví, sebavedomí, láskaví ľudia, ktorí dokážu dať svojim deťom skutočnú pozornosť a skutočnú lásku. Ak takých nepoznáte, keďže zo skúsenosti viem, že niektorí klienti takých nepoznajú, skúste si predstaviť nekonečne milujúcu božskú matku a božského otca. Stiahnite si zo zdroja univerza milujúcich božských rodičov. Sú to energie, ktoré sú voľne dostupné vo vesmíre. Je to materská božská energia bezpodmienečnej lásky a otcovská božská energia bezpodmienečnej lásky. Tak, ako ste aj vy kedykoľvek v prepojení so svojimi rodičmi, požiadajte túto univerzálnu materskú božskú energiu, aby k vám prišla.
Spojte sa s ňou, predýchajte ju cez svoje srdce a ona vám pomôže v danej chvíli nastaviť sa na tú správnu, zdravú božskú matku, ktorá bude v tej situácii vedieť správne reagovať. Či bude v tom momente potrebné stanoviť hranice, venovať pozornosť, lásku, prijatie, čokoľvek. Vráťme sa však ešte naspäť k vášmu malému dievčatku, ktoré sa cíti nemilované a opustené. Predstavte si, že za ním pošlete týchto božských univerzálnych rodičov, ktorí ho zoberú, síce po dlhom čase, ale predsa a povedia: prišli sme po teba, pretože sme vždy túžili mať takéto úžasné dievčatko. Ďalej si predstavte, že žijete s týmito božskými rodičmi niekde v nádhernom dome. Títo rodičia vás vnímajú ako dar, ako požehnanie. Môžete si dovoliť dokonca prísť do tohto priestoru už od počatia. Môžete si doprieť zažiť celý ten príbeh tak, ako potrebujete. Nasávate, ako sa tento muž a žena milujú obrovskou láskou, telom i dušou, ktorá vás hlboko vyživuje a vaša duša si teraz vyberá prežiť novú skúsenosť. Už zažila, aké to je narodiť sa a byť nechcená. A teraz v tomto okamihu si môžete úplne dovoliť precítiť a prežiť, aké to je sa narodiť chcenou a vytúženou. Pretože naše podvedomie nerozlišuje medzi hmotnou realitou a tým, čo si predstavujeme. Neexistuje žiadny rozdiel. Podvedomie rovnako berie naše obrazy, emócie a myšlienky ako existujúcu skutočnosť, podľa ktorých vytvára postoje a podľa toho mení realitu. Preto si teraz naplno a slobodne dovoľte narodiť sa spôsobom, akým ste vždy chceli. Darujte si toto znovu zrodenie ako prvý darček vašej sebalásky. Vy ako duša prístupte k tomuto páru, ktorý spočíva v posvätnom milostnom akte. Vchádzate dnu do nimi vytvoreného priestoru. Putujete vaječníkmi, vchádzate a usilujete sa ako oplodnené vajíčko dostať do maternice, kde je príjemne teplúčko. Tu si v pokoji rastiete, dýchate, až príde deň, keď mama zistí, že čaká bábätko. Povie to otcovi a oboja by od šťastia najradšej výskali, že prišiel ten deň, keď počali nový život. Precíťte, aký je to pocit byť v bezpečí v loni matky, kde mama s láskou hladí svoje dieťatko, kde otec s veľkými teplými rukami hladká brúško, a aké je to kúpať sa v tej plodovej vode výživnej lásky oboch rodičov. Vnímajte, ako sa nevedia dočkať, kedy už príde ich vytúžený deň pôrodu. Keďže sme deti generácie, ktoré v pôrodniciach otrhávali od matiek, tak zrejme málo ktorá sa narodila doma. Preto si teraz doprajme ten rozdiel, aké to je narodiť sa doma. V bezpečnom domove, vybudovanom milovanými rodičmi, pri krbe a v príjemnom prostredí. Ako vychádzate pôrodnými cestami svojej mamy v jej prirodzenej polohe, podrepe, za asistencie otca. Vaše teličko zrazu padne do rúk šťastných rodičov a oni vás zabalia do veľkej teplej osušky a hneď si vás pritulia v nežnom spoločnom objatí. Pozadí horí teplý ohník. Dajú vás prísať sa na prsník a vy sa môžete prvý raz napiť toho sladkého šťavnatého mliečka. A potom vás možno umyjú, dajú vás na deku a tam vás otec veľkými teplými rukami, ktoré zakryjú teplom celý váš chrbátik, celý zadoček, celé nožičky, celé vaše malé teličko vymasíruje tým teplom a olejom. Potom vás dá opäť k maminke a vy sa nadýchnete vône vašej vytúženej mamy. Aké má vlasy tá vaša mama? Dlhé čierne alebo kratší blond? Cítite obrovské objatie a obrovskú radosť rodičov. Cítite sa byť darom a požehnaním pre vašich najbližších. Akékoľvek pocity, ktoré vám prichádzajú, si zapíšte. Ja som si v svojom zošite namiesto nevidenej a nemilovanej napísala: som darom pre tých, ktorých milujem. Som chcená a milovaná. Potom si môžete predstaviť,
Ako vyrastáte pri týchto božských rodičoch? Ako vám dovolia plakať, hnevať sa, dovolia vám pobiť sa so súrodencom o hračky, dovolia vám slobodne prejaviť akékoľvek vaše pocity bez viny či trestu. Keď plačete, tak vám povedia: neboj sa, to zvládneš, a pritúlia si vás k sebe. Kde vás podporujú na vašej ceste, dovolia vám robiť omyly a chyby. Oni navzájom sa ľúbia a preto, keď za nimi prídete, tak sú vždy šťastní. Keď sa stane, že nie sú, tak si poplačú a privinú si vás k sebe. A mama úprimne povie: teraz mi je chvíľu ťažko, poď sa ku mne pritúliť. O chvíľu sa situácia vyrieši, s otcom sa udobria a zase sa smejú. Otec vždy, keď sa vráti domov z práce, vyhadzuje vás radostne do vzduchu a hovorí, ako veľmi sa tešil na svoju vytúženú dcérku, keď skončí prácu a oni si užijú spoločný čas. Aký je to pocit vyrastať v rodine, kde ste milovaná a prijímaná taká, aká ste? Kde môžete tancovať, spievať, kričať, dúpať, skákať, hnevať sa, plakať? Ak niečo preženiete, rodičia povedia: teraz neskáč. No nie je tam nejaké vyvolávanie pocitu viny, nejaké kritizovanie, nejaké vety typu si zlá, neposlušná, lebo si doniesla 3 alebo 5. Naopak je tam prijatie, mama sa môže nahnevať. Aký tu máte bordel, deti? Ale nie je to žiaden pocit viny, neprenáša na vás zodpovednosť za jej vlastné pocity, ako sa ona cíti. Je to v ľahkosti tých emócií. Môže sa niekto hnevať, ale nikto za to nie je zodpovedný. Nikto nenesie ťarchu. Zhlboka sa nadýchnite a napíšte si tieto pocity. Aké to je vyrastať tam, kde som milovaná, prijímaná taká, aká som? Aká môžem byť v dospelosti? Ak vyrastám pri rodičoch, ktorí ma podporujú, milujú takú, aká som, aké nové kompetencie a schopnosti môžem mať? Napadlo mi, som sebavedomá, schopná zdravých, láskyplných vzťahov. Vy si zapíšte to, čo vám napadne. Aká môžete byť, ak vás vychovávajú rodičia v ich bezpodmienečnej láske, také, aké ste? Napíšte si to. A teraz sa vystrite a dovolte si výraz do dospelosti. A tú fotku, keď ste bola maličká, ako ste sa tam narodili pri krbe, ako vás tam rozmaznávali vaši rodičia, si vložte do takého malého vajíčka a dajte si ju do srdiečka. Odteraz to vaše malé vnútorné dieťa tam bude navždy v bezpečí, v láske, v objatí, v mäkkosti, svetle, teple. Nadýchnite zhlboka tento pocit a uložte svoje vnútorné dieťa do bezpečia. Je to semienko, z ktorého vyrastiete do takej dospelej ženy, ktorá si dovolí byť taká, akú ste si napísali, sebavedomá, schopná zdravých vzťahov. Teraz si pred seba postavte svojich pôvodných biologických rodičov. Potrebujeme im vrátiť ich modely a programy o vás, ktoré vám už neslúžia. Opakujte nahlas po mne. Mami a otci, ďakujem vám za život, ktorý ste mi dali. Ďakujem, že ste sa o mňa starali najlepšie, ako ste vedeli. No dnes prišiel deň, keď ja vám vraciam všetky programy, ktoré mi neslúžia a ktoré ma brzdia v mojom živote. Predstavte si, ako medzi vami a vašimi rodičmi horí božský oheň. Tento božský oheň spaľuje všetky negatívne vzorce a modely a premení ich v prijatí na svetlo. Je to hlboko transformačný oheň. Preto do tohto ohňa teraz nahádžeme všetky negatívne programy a presvedčenia, ktoré vám prídu na ktorým ste uverili a boli vo vás doslova ako taká kliatba a ktoré samozrejme nechtiac vám odovzdali vaši rodičia. Dôležité je povedať to týmto spôsobom. Mama a otec, vraciam vám všetky pocity,
že nie som hodná lásky, že nie som hodná pozornosti, že nie som dobrá taká, aká som, že byť so mnou je ako za trest, že ste nikdy nechceli dcéru, alebo že ste ešte nechceli dieťa, alebo že nie som dosť dobrá, dosť pekná, dosť múdra. Všetko, na čo si spomeniete, vhoďte do tohto ohňa. Mama, otec, vraciam vám všetky negatívne vzorce a postoje, ktoré som si kvôli vám, vďaka vám, zobrala za svoje. Prijala som ich a myslela som si, že som taká. Nie som taká a ani nechcem byť. Vy ste ma tak videli a je to vaše. Vezmite si to naspäť. Všetko to hoďte do ohňa. Teraz povedzte svojim rodičom. Milá mama a otec, dávam vám slobodu žiť si váš život po svojom. Tým preukážete rešpekt a úctu ich príbehu a dovolíte im žiť ich vlastné skúšky. Dovolíte im, aby boli takí, akí sú, s prijatím. Má to veľkú silu, keď sa oslobodíte od ich príbehu a oni môžu žiť seba. To je ich skúška, ich duša si zvolila takto žiť. Ak však chcete, aby vás druhí rešpektovali, tak vy potrebujete rešpektovať ostatných. Preto prejavte hlboký rešpekt ich životu a zoberte si rešpekt k svojmu vlastnému životu. Prevezmite svoju zodpovednosť k sebe a len za seba a tu ich prenechajte s láskou im. Takže, mami, oci, beriem si od vás slobodu žiť si môj život po svojom. Zoberte si to v symbole, ktorý znázorňuje to, čo si beriete. Napríklad kvet, srdce, holubicu. Príde vám symbol aspektu, ktorý vám bol rodičmi nevedome odobratý. Objimte ich, rozlúčte sa s nimi a vykročte ďalej. Kráčajte ďalej po lúke, kde stretnete vašich nových božských rodičov. Sú to tie modely vzory rodičov, ktoré sme si stiahli z univerza, ktoré vám ukazujú, aké je to milovať sa a byť milovaný, ktorí vám ukazujú, ako to má byť, ako má matka milovať svoje dieťa, ako má pri ňom stáť. Predstavujú všetko, čo ste si vždy zaslúžili, ale nedostali. A teraz si to ako dar sebalásky môžete vziať a vašim božským rodičom poviete. Mami, oci, prijímam od vás nové programy sebalásky, nové programy postojov k sebe samej. Verím si, prijímam sa. Dovolujem si byť milovaná taká, aká som. A vdýchnite tieto nové kódy do svojej DNA, do svojho energetického poľa. Dovolujem si byť prijímaná, videná a počutá. Dovolujem si slobodne prejavovať svoju jedinečnosť a svoje pocity. Dovolujem si právo na chyby, právo plakať, hnevať sa. Oci, dovolujem si byť videná ako krásna žena, vytúžená. Dovolujem si byť darom pre tých, ktorých milujem. Je to len na vás, aké nové programy si od nich prevezmete, ako sa chcete cítiť vo svojom živote. Aký chcete mať vzťah sama k sebe? Aký chcete, aby mali vzťah ostatní k vám? Príjmite do seba tieto nové programy. Objmite svojich božských rodičov. Postavte ich za seba a vykročte vpred. Kedykoľvek ich budete potrebovať, oni za vami vždy stoja. Ako strážni anjeli. Kráčajte ďalej po lúke a vystúpte na malý kopček, ktorý predstavuje vyššiu úroveň vzťahov. Je tam veľká drevená brána, na ktorej je napísané: ľudia, ktorí milujú samých seba hlbokou láskou, ktorí si vážia samých seba. Ľudia, ktorí sa vedia o seba postarať,
ktorí sú k sebe nežní, vnímaví a láskaví. A vojdite do tejto brány. Môžete tam vidieť niektorých ľudí, ktorých už poznáte. Ženy, mužov, o ktorých viete, že sa majú radi, že sa rešpektujú, ktorí vedia, kto sú a ktorí stoja vystretí vo svojej jedinečnosti. Môžu tam byť tiež ľudia, ktorých vôbec nepoznáte. Môžu tam byť ľudia, ktorí pre vás boli vzormi v minulosti, vo vašom detstve alebo vo filme. Môže tam byť veľa neznámych ľudí, ale precíťte, že ste v skupine ľudí, v rodine duší, ktorí sú úplne vo svojom strede, vo svojej sebahodnote a sebaláske a tým aj vzťahy medzi nimi sú založené na vzájomnom rešpekte, láske a úcte jeden k druhému. Keďže prijímajú seba so všetkými svojimi emóciami, so svojimi chybami, pretože majú poznanie, že chyby neexistujú, sú to len skúsenosti, schodíky na ceste k vyššiemu poznaniu, tak dokážu udržiavať takéto vzťahy aj s ostatnými. V celej tejto skupine vo vyššej úrovni vzťahov funguje vzájomný rešpekt a úcta, kde každý každého prijíma takého, aký je, vo vzájomnej podpore. Doprajte si chvíľu v tejto spoločnosti. Poprechádzajte sa. Precíťte, aké to je byť rešpektovaná sama s sebou a vo vzájomnom rešpekte s ostatnými. Doprajte si toľko času, koľko potrebujete.